Hej, dedo, nerozdáš si to so mnou? Neveru. Som dôchodca a nemám na rozdávanie. Už nikdy ťa nenechám šoférovať! Och, tá nehoda nie je moja vina, veď som trúbila. Na strom si trúbila! Počuli ste to? Za čo ma bože trestáš? Prosím, fúknite. Pane, ja už som toľkokrát fúkal, že mi už ani fujara nestojí. Teraz nech fúkajú mňa. Miláčik, čo keby som zajtra prišiel k vám a pred všetkými ťa požiadal o ruku? Manžel by asi zúril a deti by pukli od smiechu. Pani doktorka, prosím, opatrne, som panna. Ja tu žiadne panenstvo nevidím. Tak to som asi stratila kvôli tampónu. Tak môžete ten svoj tampón informovať, že ste tehotná. Máte nejaké posledné želanie? Cigaretku, slivovičku, koňačík, kebab do ruky? Nie, ďakujem. Škodí to zdraviu. Babička! Jaj, zlato moje, aké prekvapenie, také veľké objatie. Ocko bude rád. Povedal, že nám už chýba len babička ku šťastiu. Naozaj to povedal? Áno, a teraz... Miláčik, chcem darovať svoje staré oblečenie hľadujúcim. Ten, komu bude pasovať tvoje oblečenie, ten určite nehľaduje. Idem spať, milujem ťa. A ja? Aj ty mňa miluješ? A ja idem spať. Chcem sa rozviesť, môj manžel sa ku mne chová ako k psovi. On ťa bije? Nie, on chce, aby som mu bola verná. Marenka, vydáš sa za mňa a dokážeš uživiť ženu s 5 bábikami? Kedy si indiáni maľujú tváre? Keď sa chystajú do boja. Tak si daj pozor na mamu. Stojí pred zrkadlom a maľuje sa. Chceli by sme si prenajať izbu na 2 minúty. Ale to je nemožné? Verte mu, naozaj je to možné. Chci se rozvést. Díky ní jsem se stal milionářem. No, to je přece dobře, ne? Snad se nechcete rozvést jen kvůli tomu, nebo ano? Já byl miliardář. To bude asi dosť bolieť. Dobre, skúsim to vydržať. Už rok spím s vašou ženou. Myslel som, že ten zub. To mi odľahlo. Prosím vás, vyplnil som to tlačivo správne? No, v podstate áno. Ale kolónku pohlavie ste mali vyplniť paličkovým písmom, nie ho nakresliť. Už by si směl najít práci. Už je to 20 let od střední a pořád nemáš práci. Buď ticho, mami, mám plán. Otevřu si all you can eat restauraci. Skrachuješ. Nie je tá polievka príliš presolená? V tej soli je aj polievka? Ak si to dopozeral až sem, buď nemáš čo robiť, alebo ťa baví Faktos TV. V oboch prípadoch like, odber, zdieľaj.